To je krásny zvuk. Barborka. Páli ti prívez. Prístup. Troška, kde mám mobil, kurva, toto si nahrám. Kde mám mobil? Miška to nahráva, poď Ale... Kde mám mobil? Takže to vidíte, že sa tu približovala. Prístup. A dávaj, Pekačky. Prístup. Ľubo, prístup. Poďka, nemám mobil. Toto je na zrazu robil na svojim domom a oni, tradanci mali zraz, ne? Ja smo boli pozerať a on, čo, da veš? Už mám, počkaj, video si dám. Počkaj, Ľubko, Joj, už je zdochlo. Á, do píc, tvora. Počkaj, tak pustí presne, potom to zapáli. 5 neprijatých hovorov, pre Boha, toto je čo? No, natáčaj. Počkaj, ukončím. Toto video. Počkaj, keď som kopol do toho otvoriť, ja ti otvorím. Čo? To nie. Tak vydrž, chvíľku na to. Tak si zhasol od sňohe. Tak takto toto vidím, no ale... Nie, ja to neviem, do piči Tak som poďme to zabudol. niečo natáčať. Vieš čo, urobi to. Hej, ide. Prístup tomu, Ľubo, teraz. Oni! Ja si prívez mi oni! To je špíca. Okej, dobre, vidíš to. Stop. To je super.